Kromě toho, že jste si zahrála teďka v minisérii Studna, tak se také od 30. března to diváci uvidí na TV Prima, vlastně v seriálu Hořký svět. Můžete trošku přiblížit svoji roli? Horský sviet je pokračovanie toho prvého a ja som nastúpila do tej druhej řady kvázi a hrajem v tomto seriáli řediteľku pivovaru, ktorá sa vlastne vracia zo zahraničia a je to veľkým prekvapením, pretože nikto ju nečakal a objaví sa tam proste ako manželka bývalá Boleka Polívky a mojej dcery, ktorá vlastne ma tam prehovorí, aby som do pivovaru vlastne prišla pracovať. Je ta role třeba něčím zvláštní nebo neobvyklá od těch ostatních? No, tak neobvyklá je, pretože som ešte manažerku v takomto rozsahu nehrala a navyše táto postava je aj v tom zaujímavá alebo aj smutná, že táto žena je nemocná. Ale nemôžem veľa prezradzovať. Když se ještě vrátím zpátky k Arabele, tak vy jste si tam zahrála jako velmi mladinka. Můžete prozradit, jak jste vlastně tu roli dostala? Cez casting. Pán režisér Vorlíček vyhlásil casting a bolo nás tam okolo 1000 dievčat, herečiek i neherečiek v Prahe a vlastne postavu Arabely písal na telo pani Libuške Šafránkovej, pretože ona onemocnila, tak hľadal novú Arabelu, lebo musel začať natáčať, no a proste na ten konkurs prvý som nezískala. To musím sa tiež priznať, že som sa vrátila domov do Bratislavy a som bola sklamaná. Až zrejme tam sa dlho rozhodovali a potom vlastne pán Borlíček sa rozhodol pre druhý casting a vtedy nás už dal dohromady aj s Dádou Patrasovou, aj s Mirkom Dlouhým ako trojku, no a tak sa mu to páčilo a potom som tú rolu Arabely dostala. Královnu si tam tehdy zahrála Jana Brejchová. Měla jste třeba možnost se s ní nějak jako potkat, pobavit? Určite, pretože sme hrali nielen spolu na place, ale sme boli aj spolu v šatni, aj v maskérne. Pani Jana bola vždycky veľká dáma a čo som obdivovala, že ten je manžel, pán Brodský, vždycky sa okolo nej točil a vždycky jej, čo si praješ, Janičko, čo ti môžem doniesť, cigárko alebo tak, takže to som obdivovala proste ten krásny vzťah, aký oni mali.